Ja by som chcela sa spýtať, že čo ste si zapamätali, že čo ste sa naučili, keď ste si púšťali to video o metodike? Alebo čo vám ako tak utkvelo v pamäti? Môžete si kľudne zapnúť mikrofón, lebo typujem, že sa nebudete úplne um, prekrikovať, tak kľudne ako keby buď zdvihnite ruku, alebo povedzte, že čo si odtiaľ pamätáte. Môžem tam povedať, že tam bolo 5 takých nejakých krokov, pozreli ste video, boli k tomu také rôzne ukážky, že čo ste si odtiaľ odniesli, keď ste si pozerali to video. Takže asi to začalo tým stanovením nejakého cieľa a potom generovanie nápadov. OK, čiže študenti generovali nejaké nápady pre to zadanie, ktoré ste im dali. Super. Pamätá si ešte niekto možno, aké tam boli príklady, alebo že čo sa mu tam páčilo, alebo čo mu teda vôbec nerozumel a ostal z toho taký zmetený? Sa tam povzbudí, že žiadna odpoveď není zlá. Mne sa Dobrý teda deň, páči tak... Aha. Muráriková a potom Mikušová, nech sa páči. Dobre. Tak ja len v rýchlosti, že mne sa celkom páči na to, že to je vlastne ako keby ďalší nový spôsob, ako rozvíjať aj tie informatické schopnosti. Že zase to je taký trošku iný ako keby pohľad na to, ako sme na to naučení. Čiže niekedy cez nejaké iné témy ako na informatike a programovanie. Mne sa páči, Mikušová. Tak mňa teda zaujalo hlavne to, že je to teda tak ako keby nejaký nový spôsob výučby, že učiť tie deti cez tú obrátenú triedu, teda tento pojem som si teda trošku preštudovala, že čo to je, že vlastne oni musia pracovať na nejakom tom projekte alebo na nejakej tej myšlienke, ktorú im zadáme práve cez tie roboty a že sa to teda využíva aj v tom umení, že pekne tam boli tie bábky, ktoré si vyrábali všelijakých tých robotov a vlastne v literatúre, kdekoľvek sa to dalo vlastne využiť, že pokiaľ oni vedia, trošku majú základy programovania, tak naozaj dokážu to využiť fakt všade. No to bolo také super, akože, že taká nová cesta sa otvára, nové možnosti. Čiže by ste si vedeli predstaviť také nejaké prepojenie s umením, že by ste si vedeli predstaviť taký projekt, ktorý by bol taký... Áno, nielen s umením, ja teda nie som moc umelecký typ, ja som skôr prírodovedecký, ale naozaj aj v tom dejepise, v tej literatúre som to videla, že super, že to tam tie básničky dokáže asi nejakým spôsobom reprodukovať, takže perfektné. Ale ťažké. Áno. Máme ešte niekoho? Pozriem, že... Ja by som sa chcela zapojiť. Aha, dobre, tak dáme pani Morozkovej a potom pani Plichtovej, nech sa páči. Že sa vlastne uplatňuje 5 zručností informatického myslenia, teda abstrakcia, rozpoznávanie vzorov, dekompozícia, algoritmické myslenie a hodnotenie. No a v podstate ozaj, že je to veľmi inšpiratívne a už teda nápady sa hrnú. Takže dneska s kolegynkou to rozpracujeme ešte viac, že ten úvod vlastne taký trošku rozpačitý, pokiaľ sa človek rozbehol, ale už to myslím si, že budeme vedieť nejak tak pretaviť do... Dobre, ďakujem. Pani Plichtová? Ja len pri tom prečítanie a prejdenie tých vecí a videa napadlo prvé, že to je vyslovene také pre to kurikulum nové ideálne. Že vlastne ozaj je tam prepojenie mnohých predmetov, len tak netradične, že je to cez to umenie, ktoré možno malo kedy sme videli v tých predmetoch, alebo proste jednoducho, že na mnohých školách sa dokonca rozhodli, že nebudú vôbec tie akože predmety výchovné hodnotiť a teraz vlastne vieme ich dať do tých predmetov viacej. Ďakujem. Hej, teda to nové, čo teraz pilotne overuje, to nové kurikulum, alebo ten vzdelávací program, tak hej, má snahu nejak viac to asi prepájať medzipredmetovo tie rôzne predmety. Máte u vás niekto na škole s týmto skúsenosť, že ste v tom pilotnom overovaní? Niektorá z vašich škôl, čo ste tu ne? Dobre. Áno, my sme. A teda vidíte to, že by to teda mohlo ako keby byť využité v tomto? Mohlo, ale veľký problém vidím na strane učiteľov, že jednoducho je to ťažké pre nich to nejakým spôsobom aplikovať.
Ale máme pre prvácké triedy tie veľké monitory, alebo ja neviem, tie obrazovky, takže je to len akože ten spôsob, že dokáže to využívať. No. Ale do tých robotov moc nechcú ísť. Akože hej, je to časovo náročné sa do toho pustiť, ale že vedela som teda aj veľa učiteľov, ktorí keď prešli nejakým školením a videli, že ako to prebieha, boli oveľa pozitívnejšie naladení, keď už videli, že netreba sa toho tak báť, že aj tie deti same toho hrozne nadchne veľa žiakov, ktorí majú slabšie zručnosti v nejakých iných oblastiach, tak proste zrazu tu nám môžu ako keby začínať na rovnakej čiare ako spolužiaci a veľakrát zažijú úspech, ktorý proste na iných predmetoch napríklad nezažili. Hej, že má to veľa takých aj akože bočných pozitívnych efektov. Dobre, A vy ďakujem budete teraz tí, ktorí to budú šíriť ďalej a ktorí budú vychovávať svojich kolegov. Dobre, ďakujem všetkým, nebudem vás ďalej trápiť teraz. Môžem aj ja niečo k tomu? Áno, nech sa páči. Ja si myslím, je to, hoci aj by niektorí učitelia chceli, ale ja si myslím, že je aj problém deťov, že keď tam príde nový učiteľ, ktorý je taký inšpiratívny, že chce niečo s deťmi a tie deti nie sú napríklad naučení učiť sa tú informatiku, že predtým sa neučili ju, tak je ťažko niečo s nimi ako robiť. Je najlepšie so s tými najmenšími ich naučiť sa učiť tú informatiku a poďalšie je najlepšie mať aspoň dvojhodinovky, že napríklad keď je to prepojené aj so technikou, ako v kombinácii, lebo za jednu vyučovacú hodinu sa to prakticky nedá stihnúť. Že keď napríklad aj s robotikou, že aj, alebo mikrobity, lebo toľko, čo začneme, automaticky už aj skončí tá hodina. Takže musí to byť nejak tak nastavené, že by sa to všetko stíhalo. Iba vám, akože nie, že by som vám odporovala, s väčšinou súhlasím. Moja skúsenosť aj na prvom stupni je, že viem si predstaviť aktivity s robotikou, ktoré trvajú jednu vyučovaciu hodinu. Akože treba mať akorát veľmi prísny a dobrý manažment triedy a nastaviť si ako keby také množstvo aktivít, ktoré tie žiaci stihnú, že proste nedá sa tam stihnúť toho veľa. Ale zažila som ako keby viaceré vyučovacie hodiny, kedy to išlo, že tých 45 minút bolo náročných, ale išlo to. Len to treba dobre No, v niektorých zmanéžovať. triedách sa to dá, ale v niektorých triedách sa to nedá. Áno, hej. Áno, samozrejme, hej. Každá trieda je špecifická, hej, v Áno. tomto súhlasíme. Dobre, poďme ďalej, posunieme sa. Čiže toto čo ste sa naučili, ste mi porozprávali. Ja teda iba poviem teda, že čo by ste teda mali vedieť, teda ste videli a verím, že ste si naozaj pozreli rôzne ukážky robotov. Možno mi skúste napísať do chatu každý, že ktorý z tých robotov sa vám zdal taký najvhodnejší pre výučbu. Viem, že sme tu pod akože mikrobitom a pod učíme s hardverom, učíme s hardverom, ale že ktorú si aj vy tak viete predstaviť na vašej škole, že by sa vám napríklad najviac páčilo s ním učiť z tých videí, čo ste si pozreli v rámci teda samostatného dištančného štúdia, tak ste tam mali videjka, tak skúste mi prosím do chatu, verím, že každý chat nájde, že to tu poznáte, napísať, že ktorý z tých robotov, ktoré tam boli, sa vám zdá taký najvhodnejší, alebo sa vám najviac páčil napríklad. Iba mi skúste napísať tie názvy. A kým budete písať a rozmýšľať, tak ja sa posuniem zatiaľ krátko ďalej, ale zatiaľ nevidím žiadnu odpoveď v čete. Super, ďakujem. Dobre, tak pomaly prichádzajú. Kľudne aj ostatní postupne napíšte, aby sme teda videli, že ste tu a že dávate pozor. Tak mám tu zatiaľ pár odpovedí a ostatní kľudne napíšte, že neviem sa rozhodnúť, alebo tento sa mi páčil, ale neviem, ako funguje. Kľudne mi napíšte také vaše reakcie, ktoré ste si z toho odniesli. Dobre. Potom ďalšiu vec, ktorú ste si pozerali, boli príklady umenia a robotiky, ktoré tam boli na taká interaktívna prezentácia ze 4 skupiny. Sú to 4 skupiny, ktoré vlastne vám pomáhajú ako keby sa zamyslieť, že akým spôsobom viete vytvoriť projekt, že akým spôsobom ten robot bude interagovať a ako to tí žiaci majú navrhnúť. Tak jeden bol taký, kedy tí samotní roboty predvádzali umenie, že niečo proste simulovali, pohybovali sa a tak ďalej. Potom boli umelecké roboty, ktoré tvoria umenie a roboty, ktoré reagujú na umelecké podnety, teda že reagujú na nejaké farby alebo reagujú na nejaké zvuky. Čiže toto sú také 4 skupiny
skupiny, ktoré možno nie ideálne vždycky musia pre vás reprezentovať, ale dá sa do nich zaradiť projekt, ktorý vytvárate. Čiže ak ste si to nepozreli, tak vás poprosíme, aby ste si to doštudovali. Potom boli padlety, boli to 3 také ako keby oblasti, kde sme boli zvedaví, že aké sú vaše skúsenosti. Samozrejme, ak nemáte skúsenosti, nikdy ste nič nevideli, nikdy ste nič nezažili, v škole ste to nepoužívali, vaši kolegovia to nepoužívali, tak napíšete, že proste nemáte žiadne skúsenosti a nič sa nedeje. Alebo ak ste videli niečo zaujímavé vo filmoch alebo v nejakých školeniach alebo niekde, tak môžete napísať o tom. Čiže dúfam, že ste teda všetci to tam popísali. Ak náhodou nie, tak stále máte teda ešte priestor to tam dopísať, aby ste tú účasť tých 80% mali splnenú. Dobre, teraz si prejdeme postupne tie kroky, ktoré sú v tej metodike aj s nejakými krátkými vysvetleniami. Rozpracujeme si to, čo ste pozerali už v tom videu. Čo sa týka komunitnej platformy, tak bol k tomu návod, tak skúste iba prípadne pozdvíhať ruky, kto ste si ho aspoň že otvorili, že ste si akože sa pozreli aspoň niektoré časti. Máte tam, myslím, že v lište niekde by ste mali mať niekde hore. Sú tam hore. Áno, dobre, niekto má. Keď chcem zdvihnúť ruku, tak čo urobím? V spodnej časti sa nachádza tlačidlo Reactions, je tam taký smajlík s takým pluskom nad hlavou. Keď ho stlačíte, tak tam bude možnosť, že raise hand a v takom prípade sa vlastne prihlásite. Dobre. Ja mám asi iné zobrazenie. Dobre, takže viacerí ste tu nás to prečítali a verím, že ostatní ste iba nenašli zdvihnutie ruky a že si to teda pozreli tiež. Čiže k tej platforme je nejaký návod a mali ste nám poslať správu, čo zvládlo 12 ľudí, čiže niektorým teda napísali, že proste nemajú otázky v poriadku, ale teda, že ak by ste mali nejaké otázky, tak ste mohli nám to komunikovať cez toto. A takisto, teda by som chcela zdôrazniť, lebo teda, že je to inovačné vzdelávanie, kde treba vykazovať, že ste naozaj niečo robili, tak vás poprosíme, každý z dvojice, treba, aby ste odovzdal návrh projektu číslo 1, to bolo v tom prvom stretnutí. Kde sme mali ešte, teoreticky ho malo byť odovzdať ešte na tom stretnutí, z ktorého sme odišli všetci skorej. Takže odovzdať tento návrh každý z dvojice. Môžete odovzdať dvojici rovnaký, ale každý ho bude odovzdávať, aby sme teda videli, že ste tam boli a že ste naozaj niečo robili. Čiže ak ste to neurobili, tak poprosím vás, aby ste toto naozaj dokončili. Dobre, to je v rámci opakovania. Poďme teda ďalej. Dobre, ruky si môžete dať dole, myslím, že rovnakým spôsobom, ako ste ich zdvíhali. Ja budem teraz prechádzať týchto 5 krokov. Poprosím vás, nebudem sa teraz pýtať otázky, lebo sme začínali trošku neskôr, aby sme všetko postíhali. Ak máte otázku, tak zdvihnite ruku a sa vás budeme pýtať, že čo nie je jasné. Môžete sa pýtať hocikedy, ale teda ja sa teda nebudem vás k tomu vyzývať, ste dospelí učitelia, takže verím, že nás viete prerušiť v prípade potreby. Čiže mali sme tu 5 krokov. Porozumenie, generovanie, formulovanie, vytváranie a hodnotenie. Sú to nejaké ako keby kroky alebo štádia, ktoré by mal ten návrh vášho projektu sledovať. Čo si pod nimi podrobnejšie predstaviť? Najprv si pôjdeme pozrieť také všeobecné akože informácie o projekte, ktoré by ste vlastne už mali mať spísané z tohto prvého návrhu. A to je, že vlastne vy navrhujete v rámci tohto inovačného vzdelávania aktivitu, ktorá je vytvorená podľa tejto platformy, podľa tejto metodiky, podľa týchto krokov a ktorú zadáte do tej platformy, kde to budete odovzdávať a vy sa k tomu viete vrátiť, viete to zobraziť žiakom, vie niekto iný sa tým inšpirovať, kto tam je prihlásený a teda prípadne vy sa viete inšpirovať aj niekým iným. Ale teda sú tam nejaké základné informácie. Ja som si dovolila takéto print screen, aby som neprechádzala medzi dvoma oknami. Verím, že to aspoň trochu bude čitateľné pre vás a keď nie, tak si môžete otvoriť platformu a môžete si to pozerať spolu so mnou, čiže nejaký názov projektu, popis, ciele učenia, čiže ciele, že čo chcete týmto projektom žiakov naučiť. Teda niečo, čo keď si prečítam, tak viem, že toto tí žiaci na konci budú vedieť. Není to niečo, čo musím čítať 6-krát, aby som pochopil, o čom ten projekt je, ale je to napríklad učivo pre umenie, alebo teda pre nejaký ten druhý predmet a ciele toho projektu, ktoré sa žiaci, ako keby keď ich zvládnu, tak budú vedieť v rámci edukačnej robotiky. Čiže máme to ako keby 2 samostatné skupiny cieľov a
a teda, že žiaci teda sa naučia nejaké konkrétne príkazy napríklad v robotike, alebo sa naučia stavať nejakú konštrukciu, nejaké prevody, ak sú na technickej odbornej škole, alebo napríklad budú zvládať nejakú tému z výtvarnej výchovy, alebo budú preberať nejaké grécke báje v rámci nejakej napríklad slovenčiny, literatúry, alebo v rámci angličtiny budú sa učiť napríklad smery po anglicky, keď sa robot nejako bude hýbať, že môžu to byť naozaj ako keby konkrétne, veľmi špecifické ciele, ktoré tých žiakov chcete naučiť. A potom sú to ako keby, že akých robotov budete používať a tak ďalej. Čiže také všeobecné zhrnutie toho projektu, o čom má byť. A potom prechádzame k tým jednotlivým štádiám. Prvé je porozumenie. To znamená, že vy dáte žiakom nejaké zadanie, ktoré si oni prečítajú. Viete to z tej platformy tým žiakom nejako rozumne zobraziť. A oni teda to zadanie má byť také, že žiaci v tomto prvom kroku majú vedieť identifikovať, čo je vlastne ten problém, čo je tá výzva, ktorú ideme riešiť. Hej? Že oni si to prečítajú a budú vedieť, čo majú robiť, že čo bude ten výsledok. To znamená, že vy nedáte ako keby, že krok po kroku, že čo ten žiak má vyriešiť, ale je to niečo ako projektové vyučovanie v podstate, že vy im zadáte nejaké také zadanie, ktoré určuje rozumné hranice, kde sa môžu v tým riešení hýbať a potom tí žiaci to budú ďalej riešiť. A ako to budú riešiť, tak to budú ďalšie kroky. No a tu, keď sa pozrite, tak takto vyzerá platforma. Tu si rozkliknete, že porozumenie a môžete tu pridávať aktivity. Keď pridáte aktivitu, ktorá je zameraná na art, teda na umenie, tak má takýto červený pásik, môžete to zmeniť na robotiku, to má potom modrý, myslím, a keď dáte, že akože je to aktivita, ktorá sa ako keby začína tomuto porozumenie. Dobre, na chat nám odpovie Tomáš Božík, že áno, že to je povinná časť, len sme to zabudli označiť. Takže v čete potom zareagujem neskôr. Vrátim sa späť k prednáške. Teda, že aktivitu, ktorú pridávate, môžete povedať, že či sa bude vykonávať na tom jednom predmete, na druhom predmete, alebo že sa bude vykonávať na obidvoch predmetoch. A tým pádom ako keby vy viete povedať, že OK, tak na hodine literatúry sme napríklad prechádzali grécke báje, takže sme si tu najprv porozprávali, ako tie grécke báje budú vyzerať, že na konci budú mať krátke predstavenie, deti napríklad roboty budú toho súčasťou, naučíme sa o gréckych bájach, čiže žiakom bude jasné, čo bude ich task, čo bude ich zadanie a riešime to na literatúre napríklad. Ideme ďalej. Druhé je generovanie. Takže žiaci už vedia, čo majú robiť. V druhom kroku vy vytvoríte ako keby ten postup alebo to zadanie také, že žiaci budú generovať, budú brainstormovať rôzne návrhy riešenia. Ako rôzne by sme to asi mohli vyriešiť, že čo bude, aké sú rôzne nápady, aby to splňalo podmienky v tom zadaní, ktoré dostali. Hej? Čiže vy im poviete, že robot musí byť súčasťou nejakého toho vášho vystúpenia gréckej báje. A teraz oni, OK, tak čo tam budem? Priletí tam robot, alebo bude tam spievať, alebo bude tam nejaký pomocník, alebo bude iba ako keby proste len taká nejaká ako keby atrapa, alebo bude len tam niečo donesie. Akože musia generovať nejaké nápady, že ako vhodne robota, ktorého na škole máte, vedia zakomponovať do tej výzvy. Vy do tohto veľmi nevstupujete, necháte ich generovať a nehovoríte im, ktoré riešenia sú dobré alebo zlé, teda že oni brainstormujú. Znova, a toto zadanie vlastne znova, teda keď sa rozprávame napríklad už o tých mojich gréckych bájach, ktorými som začala, tak toto asi budú riešiť na tej literatúre, ale môžu to robiť aj na informatike v podstate, čiže lebo tam sa s tými robotmi nejako oboznámia, budú zisťovať, čo tie roboty vedia robiť, či robíme tu nejakú aktivitku, kedy oni proste budú skúšať rôzne funkcionality napríklad na tom robotovi a podobne. Čiže sme v sekcii generovania a znova dám tú aktivitu na literatúru, dám tú aktivitu aj na informatiku. Keď dám aktivitu, tak to neznamená, že to bude celá vyučovacia hodina, môže to byť nejaká časť hodiny, môže to byť proste 5 minút, 10 minút, môžu to byť 4 vyučovacie hodiny, keď máte proste priestor, že je to na vás, ako si to vy rozdelíte. Tá aktivita môže byť ľubovoľne veľká alebo dlhá. Potom je formulovanie riešenia, to je tretí krok, kedy žiaci teda v rámci tej nejakej vzájomnej interakcie si teda vyberú, že OK, tak tento nápad nám príde ako najschodnejší, že ten robot k nám asi nedoletí, tak skúsime ho dať, že to bude napríklad nejaký pomocník, ktorý nám tu donesie na ruke, ako, neviem, čo by to mohlo byť, také nejaké, že nejakú ruku alebo
alebo bude to nejaké jedlo, ktoré doniesie ku stolu a bude to nejaký otrávený nápoj, alebo niečo také, hej, že bude to nejaká súčasť toho. Čiže toto sa nám zdá najreálnejšie, že to ideme zhotoviť a tak už z tých generovaných myšlienok naformulujú, že touto cestou pôjdeme, toto by mohlo byť riešenie, vieme to proste zrealizovať. Ešte stále nič nevytvárajú, je to vo forme takej ako keby komunikácie a tak ďalej. A znova, máme rovnaké rozloženie, ale už sme v sekcii formulovanie. Teda žiaci napríklad vám môžu odovzdať návrh, alebo vám napíšu, nakreslia, alebo sa o tom iba porozprávajú. Nemusia nič odovzdávať. Že je to na vás, ako túto realizáciu tejto že ako zrealizujete túto fázu, túto časť formulovanie riešenia. Napríklad, ak to je viacej technické vyučovanie, tak vám oddajú nejaký nákres, alebo vedia urobiť niečo v simulátore a podobne. Čiže toto je tak. Toto je táto časť. A potom je vytvorenie riešenia. Až v tomto kroku vlastne oni začínajú reálne robiť s tými robotmi ako keby ten výsledný produkt. Predtým sa to napríklad iba učili, ale až v tomto akože začínajú vytvárať ten reálny, hmatateľný, roboticko-umelecký produkt. Hej? Čiže na základe toho, ako to sformulovali, vymysleli, poriešili a tak ďalej, tak teda začínajú teraz niečo reálne vytvárať. A v tých všetkých predošlých štádiách vy sa snažíte zapojiť také aktivity, ktoré by rozvíjali to informatické myslenie. Teda si spomeniete na tie naše aktivity, ktoré sme si robili na tom seminári, že čo všetko vlastne môže byť abstrakcia, čo všetko môže byť nejaká algoritmizácia, hľadanie postupov. Napríklad môžu zapísať postup, ako budú napríklad konštruovať niektoré tie časti. Čiže vy sa snažíte v tých predošlých troch, aby to nebolo také, že však sa iba rozprávajú, vy sa snažíte cieľene urobiť také zadanie, ktoré tým žiakom bude rozvíjať informatické myslenie rôznymi spôsobmi, ako sme sa o nich rozprávali na poslednom prezenčnom stretnutí. A teda tu nás znova sme v sekcii vytváranie, tak znova tu nás si napíšeme. Tak žiaci už idú podľa odovzdaného návrhu, skonštruujú daný model, opakujú napríklad ten daný, ako keby môžu si nahrávať napríklad rôzne nahrávky, ktoré, keď robot tady prejde, tak to napríklad zarecituje, alebo zahrá nejakú pesničku, keď bude prechádzať nejakou lúkou, alebo bude to napríklad mávanie krídel, alebo budú hľadať, ako sa napríklad pracuje so zvukmi a budú vytvárať toho. Dobre, sme si povedali, že nič tam nedoletí, žiaden orol tam nedoletí, že tam bude napríklad nejaká čaša, hej, tak tam bude nejaký zvuk vody, ktorý si nahrajú, trochu ho zeditujú, aby to bolo dobre načasované, aj s tým pohybom toho robota, ktorý tam príde, akože naleje ten otrávený nápoj. Verím, že existuje nejaká grécka bája, kde je otrávený nápoj, hej, tak budú mať takúto nejakú aktivitu. A tu vy napíšete, že čo tí žiaci vlastne ako keby majú robiť, realizovať, čo vám majú odovzdať a podobne. A posledné je hodnotenie riešenia a tento bod môže byť ako keby realizovaný rôznymi spôsobmi. To znamená, že napríklad môže to byť hodnotenie toho ich modelu, čiže oni napríklad môžu hodnotiť svoje modely, že či vykonávajú dobre to, čo si naplánovali. Čiže nejaká optimalizácia, ale opakované testovanie toho výsledného procesu, alebo má sa nejako hýbať, má niečo urobiť, tak akože kontrolujú si to, ako to spravili. Môžete vy mu urobiť nejaký samohodnotiaci hárok, že má to dobrý pohyb, má to dobrý zvuk, je to dobre načasované, nespadol mi, nesasekol sa, nerozsýpal sa. Môže tam urobiť nejaké kritéria, ktoré napríklad majú skontrolovať. Alebo oni môžu vytvoriť kritéria pre svojich spolužiakov, alebo napríklad dáte kritéria a všetci hodnotia ako keby všetkých spolužiakov postupne, jak to proste prezentujú. Alebo vy môžete hodnotiť nejakým spôsobom niečo, potom sa rozprávať, alebo dáte spoločné kritéria, ktoré si potom prechádzate, alebo dáte nejakú aplikáciu s QR kódom, ktorý si proste oskenujú a majú ho ohodnotiť. Že tento spôsob riešenia je viac menej ako keby taký pestrejší a máte viaceré možnosti, ako ho zakomponovať do
do tohto projektu. Hej? Čiže nejaká evaluácia, nejaké zhodnotenie, zhodnotenie ostatných, hodnotenie spolupráce, zhodnotenie napríklad nejakej umeleckosti, akože nejakej kvality toho umenia, ak niečo kreslili, môžu si hodnotiť, že ktoré napríklad pošlu na nejakú súťaž alebo na nejakú výstavu a môžete si urobiť, že ak robia nejaké napríklad kreslia roboty, nejaké obrazy, tak v porovnaní s nejakými inými abstraktnými alebo umelcami, ktorí tvoria abstraktné umenie, takže či by tam proste tento ich výtvor spadol alebo nespadol, že môžete vytvoriť rôzne spôsoby, akože rôznymi spôsobmi robiť tieto riešenia, teda toto hodnotenie. A znova zapíšete, takýto pracovný list je, nahrám ho tam, proste nahráte tu, dáte informácie, že aký spôsob hodnotenia, na akom predmete to budete riešiť a podobne. Vyplníte chlieviky a teda koniec. Teda to je vlastne ako keby, že takýmto spôsobom vlastne vy zakomponujete do toho vášho projektu túto metodiku, že je tu nejakých 5 oblastí, ktoré sa budú vykonávať na nejakých predmetoch v rôzne dlhom čase, budú rozvíjať informatické myslenie, budú využívať teda nejakých robotov. A chcela som povedať jednu podstatnú vec a tá mi teraz vypadla a spomeniem si na ňu neskôr. Dobre, ale skúsim to. Čiže to je takto, že akože z mojej strany v tej metodike všetko. Takže ideme pokračovať vašimi otázkami, čo ste nám poslali. Ja budem teda asi teraz viac menej prechádzať otázky, ktoré sa týkajú hlavne tej metodiky, alebo respektíve toho, čo by ste vy mali vedieť ohľadne toho vytvárania tých krokov podľa tej metodiky. Čiže mám tu zvierať, chcela som prejsť všetky, ale keď pozerám na čas, tak nie. Keď nám zostane na konci čas, tak sa môžeme vrátiť k vašim otázkam, teda aj ostatným. Aká je synchronná konverzácia? To v tretej časti metodiky. Hovorí sa teda skôr máme asynchronná a synchronná. Je to buď konverzácia alebo vyučovanie, kedy vlastne synchronne robia paralelne, buď všetci spolu prezenčne na vyučovaní, alebo sú všetci ako teraz my online, ste všetci prítomní a paralelne počúvame nejakú aktivitu, nejakú činnosť. Asynchronná konverzácia môže byť napríklad v čete, kde neodpovedáte okamžite, alebo nejaké diskusné fórum, kde prebieha konverzácia na nejakú tému, ale nie sú tie reakcie okamžité, môžu mať nejaké spozdenie. Koľko aktivít môže byť v jednej fáze, teda čo sme si tých 5 krokov prechádzali, koľko potrebujete, hej? Teda, že je to viac menej na vás, ale akože aspoň jedna, môžu byť aj 2 pre 2 rôzne predmety, alebo aj viacej. Keď majú žiaci problémy v niektorom z krokov, pochopenie abstrakcie, napríklad dokážu navrhnúť riešenie, môžeme ako pedagóg to v podstate robiť za nich. Myslím si, že to ste rozprávali, že ste na špeciálnej škole s tými deťmi, že potrebujú taký väčší support, tak si myslím, že tak zjednodušte aktivitu tak, aby ste riešili také aktivity, ktoré oni dokážu urobiť. Že chápem, že akože niektoré tie kognitívne operácie majú v takom ako keby obmedzenom režime, tak skúste prípadne vytvoriť niečo, čo si myslíte, že by zvládli, a ak to aj tak nezvládnu, tak im nejakým spôsobom pomôžete. Určite, že tá primeranosť tej výučby vždy závisí od žiakov, pre ktorých to robíte, aby im to niečo dalo. Dobre, musí projektová aktivita rozvíjať všetkých 5 zručností informatického myslenia súčasne? Nie, nemusí. Stačí, keď rozvíja jednu. Ale bolo by dobre, keby ste v tom projekte mali aspoň 2-3 zručnosti informatického myslenia zaradené dokopy v rámci tých všetkých tých 5 krokov, čo sme si prešli. Nemusia tam byť všetky naraz. Aktivita zapadať presne do jednej zo 4 skupín kategórií projektov, čo sú asi tie rôzne typy robotov, tak je dobré, keď sa do nej nejako trafíte, a keď sa netrafíte, tak skúste dať približnú, hej, že ako sa podarí. Toto nie je asi úplne tá najkľúčovejšia a najpodstatnejšia vec. Podstatné je to, že tam máte tie ciele jasne stanovené, že sa to týka toho informatického myslenia, že tam máte ciele pre obidva predmety, že to je čitateľné, že tie všetkých 5 krokov naozaj splňa to, čo má, a teda, že to máte dobre navrhnuté.
Môžem ešte ja k tomu niečo? Jasné, Zuzi. Teoreticky by to mohlo zapadať aj do viacerých tých kategórií, ale možno niečo viacej prevažuje. Takže ak tam musíte vyplniť, tak vyplníte tú, čo prevažuje a netrapte sa s tým, že to prípadne sú aj umelecké roboty, aj roboty predvádzajúce a tak ďalej, hej? Ďakujem. Máme ešte, že Blažená Čonková má zdvihnutú ruku. Neviem, či sa chce niečo spýtať, alebo je teda pozostatok ešte zo seminára. Ak zo seminára, čo rozprával Jakub, tak kľudne dole. Ak sa te chcete spýtať, tak hovorte. Zabudnuté pozostatok. Dobre, tak ideme ďalej. Dobre, tu nám boli rôzne zaujímavé otázky, a teda neboli to úplne k tej metodike. Dobre, není mi jasné, ako má výsledný projekt vlastne vyzerať. Takže ja verím, že tak sme si teraz prešli napríklad jednotlivých 5 krokov, tak máte lepšiu predstavu. Prípadne si môžete pozrieť už vytvorené projekty, ktoré sú v tej platforme. Vy tam viete keď si pozriete, že ten repozitár, tak tam viete vybrať podľa slovenčiny. Niektoré sú po česky, prípadne grécky alebo španielsky a viete tam vybrať aj stupeň vzdelávania. Ja som to pozerala, dá sa to vyselektovať, že chvíľku mu to trvá, kým to vyselektuje, ale viete si vyselektovať aj pre prvý stupeň. Čo sa týka týchto otázky, že existujú publikácie zameriavané na spojenie robotiky a umenia, tak akože sú publikácie, akože rôzne články, čo robia výskumníci, ale ak myslíte také príklady toho, že o čom sme sa mi rozprávali, tak sú to práve tie príklady dobrej praxe, ktoré vy tam vidíte v tých repozitároch, čo robili aj iní absolventi takýchto vzdelávaní v tých rôznych ďalších krajinách. A teraz, čím trochu nadviazem na to, že čo vás čaká, tak budete mať nejakých 5, myslím, alebo 6 takých videí o takých ukážkových príkladoch, ktoré budete analyzovať, že v ktorej časti toho projektu sa nachádzajú, že čo tam je informatika, čo tam je umenie, kde je tam aké informatické myslenie a tak ďalej. Čiže budete mať ukážkové projekty k dispozícii. Možno ešte celkom zaujímavé je to, že neviem, ako využiť simulátory, nemajú podľa mňa zmysel, tak viem si predstaviť, že simulátory viete použiť rôznym spôsobom. Napríklad, ak nemáte k dispozícii robotov v škole alebo nemáte ich dosť, tak viete dať ten simulátor napríklad na doma žiakom si to prichystať. Alebo jedna polka robí s robotmi a druhá časť to plánuje v tomto simulátore. Alebo nestihli to dokončiť v škole, tak to napríklad môžu dokončiť doma na domácu úlohu a potom v škole už máte iba tých 45 minút, tak potom to už naozaj iba zrealizujú s tým hardverom, lebo doma si to nacvičili na nečisto v podstate v tých simulátoroch. Že existujú rôzne možnosti, ako to zakomponovať rozumne do vyučovania, ale asi sa všetci zhodneme, že ten hardware má určitú pútavosť pre tých žiakov. Dobre, máte k tejto platforme teda k tejto metodike, ako ju používať, nejaké otázky? Kľudne sa spýtajte, že ak sa chcete spýtať, že čo vám nebolo jasné, alebo že čo by ste chceli ešte dovysvetliť. Dobre. Tak sa posunieme ďalej. Ja by som to teraz prešla a potom vás dáme do skupiniek, aby sme to už potom nerozdeľovali. Čiže čaká vás distančné samoštúdium 2. Tam budete mať príklady konkrétnych projektov. Sú to videá, ktoré máte, už teraz si ich viete otvoriť v Učíme s hardverom. Máte tam, keď sa na to aj ja pozriem, tak mám to tu na zoznam lekcií, distančné samoštúdium 2. Máte tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rôznych videí, ktoré hovoria o takých ukážkach dobrej praxe a máte tam pracovný list na konci analýza vzorového projektu, je to zadanie. Čiže vy si pozrite tieto videá, jedno si vyberiete, stiahnete si pracovný list, kde sú nejaké ako keby kritériá a tie vyplníte. Teraz analýzujete jedno z týchto ukážkových videí a túto analýzu odovzdáte. Teda naozaj si precvičíte nielen nejaké vytváranie, aj analyzovanie. Čiže zanalizovať nejaký jeden ukážkový projekt, teda že ktorá časť tejto metodiky sa nachádza v tom ukážkovom projekte a kde. A nakoniec teda máte na to ešte nejaký čas dokončiť návrh teda svojho projektu. Teraz budete ešte chvíľu pokračovať, že ako do toho vášho návrhu, ktorý ste odovzdali,
posledne zakomponujete ešte nejaké simulátory alebo nejaké online hodnotenie alebo nejakú online aplikáciu, niečo, čo vlastne by spôsobilo, že ten návrh, váš projekt nebude iba, že prezenčný, teda, že nebude simultánny a prezenčný, že sú tam nejaké aktivity, ktoré sa dajú napríklad robiť aj doma, teda kombinovanie, že buď to urobia doma, alebo niečo proste spravia mimo toho simultánneho vyučovania, prezenčného vyučovania v škole. Možno to bude niekedy sa ako keby zdať, že na silu, ale že rozdeliť si to ako keby, že aj na doma, aby žiaci vedeli niečo robiť. Aby v ideálnom prípade, keby ste tam vedeli navrhnúť simulátor, že kde v tom vašom projektu sa bude dať využiť. A keď nebudete si vedieť pomôcť so simulátorom, tak skúste navrhnúť nejakú online aktivitu, hej, čiže buď nejaké pripravenie si doma nejakých návrhov, alebo hodnotenie dáte cez nejakú aplikáciu, cez nejaký Google Forms, alebo cez niečo také, že potom si môžu ohodnotiť tie svoje projekty a tak ďalej. Čiže toto budete teraz diskutovať v skupinkách a to bude súčasťou toho vášho návrhu číslo 2, ktoré teraz máte odovzdať. Máte to teda v tomto stretnutí, myslím, že jak máte online stretnutie, tak je tu ten meeting a potom návrh projektu časť 2. Čiže to bude ako keby ešte vaša druhá aktivita. No a teda keď už to budete mať celé navrhnuté, tak vlastne to celé spíšete do tej platformy, kde by ste mali ako keby mať splnených tieto kroky. Čiže čo vlastne o čom bude ten záverečný projekt, to naše najbližšie stretnutie. My vám medzičasom pošleme harmonogram, kde bude mať každá skupina pridelený čas. Tak keď si to prepočítame, tak to myslím, že vychádzalo 8 minút alebo tak nejak na skupinu. Čiže nebude tam moc čas nejako veľmi kvetnato opisovať ten váš projekt. Čiže iba stručne nám zazdieľate nám svoju obrazovku, zazdieľate nám tú platformu, kde ste to všetko zadali, opíšete nám to jednotlivé tie kroky, čo ste tým mysleli. My všetci, nielen my ako komisia, ale aj ostatní spolužiaci vás budeme počúvať a potom vás budeme aj hodnotiť, to tiež vysvetlím. A teda ten projekt by mal spĺňať tých 5 krokov metodiky Fertile, má spájať robotiku a umenie, máte tam mať určitý stupeň vzdelávania, nemusíte ho zrealizovať, to sa opakujem, ale keď chcete a máte na to priestor, určite to bude bonus pre vás, pre žiakov, aj my budeme zvedaví. A teda budete nám to zdieľať pomocou zdieľanej obrazovky, a nemusíte si vytvárať prezentáciu, stačí, keď budete to ukazovať z tej Fertile platformy, čo tam máte. Nezabudnite tento projekt zverejniť v tej platforme, aby sme ho videli aj my, aj teda, aby ostatní si ho vedeli pozrieť, aby sa vedeli inšpirovať. Deadline na toto je do 10.11., potom 16. máme stretnutie, takže aby sme si to aj my stihli pozrieť. Ostatní teda tu nebudete len takto pasívne sedieť, ale teda, že keďže aj v tej metodike je nejaká časť hodnotenie, tak vašou úlohou počas toho posledného stretnutia nebude to iba pretrpieť, ale precvičiť sa aj v nejakom takom hodnotení, čo ako učitelia určite zvládate veľmi dobre. Budete tam mať zobrazenú rubriku, ktorú vám zajtra, myslím si, že zobrazíme. A je to dokument, ktorý má nejakých 8 častí. Ak nepoznáte náhodou rubriky, tak je to v podstate tabuľka, ktorá má nejakých kritéria a tie kritéria sú odstupňované od najslabšie pod najlepšie zvládnuté. Čiže bolo by veľmi dobre, keďže tam je akože 8, 9 alebo aj viac ako 10 riadkov a sú tam rôzne úrovne, aby ste si to pozreli predtým, než sa stretneme, lebo to bude fungovať tak, že 8 minút bude mať na prezentáciu jedna skupina, vy všetci budete počúvať, my budeme počúvať a potom bude nejaké 2-3 minútky na to, aby ste sa prestriedali. A ostatní zatiaľ ohodnotia tú vašu prezentáciu, ten váš projekt a napíšu alebo vyfarbia tie polička, kde si myslia, že táto vlastnosť toho prezentovaného projektu má takúto kvalitu, táto má takúto kvalitu. Čiže skúste si pozrieť určite dopredu, ako tie rubriky vyzerajú, aby ste to potom stihli hodnotiť tie projekty tých vašich kolegov. My sa pripojíme určite na to prezentovanie skorej, takže ak by ste mali otázky, tak kľudne sa môžeme stretnúť tesne predtým, alebo mne môžete poslať e-mail a spýtať sa niečo, keď vám niečo nebude jasné. Takže toto je k záverečnému projektu a prezentovaniu na najbližšom stretnutí.